Jo, takže čaute. Som akože nesmierne rád, lebo som strašne z toho šoku, lebo poprvýkrát akože som natočil to video, už tam mám 22 zhliadnutí, hej. Ja sa vám strašne za to vďačím, lebo to je neuveriteľné, lebo fakt akože ja sa strašne z toho teším. Zajtra urobíme diel, že budeme chodiť do obchodov s kamošom a budeme sa rozprávať po anglicky. Ale takto, že napríklad ja poviem, že toto sú 4 vajca po anglicky, alebo tak proste. A my sa tak budeme dohovárať s kamošom, dáme si a potom rozhodne sa, že kto pôjde do toho obchodu, no. Ale strašne som šťastný, prosím, dávajte odber, prosím, dávajte odber a hlavne lajky, odbery, proste aj strašne som rada aj za tie zhliadnutia, fakt vám ďakujem.